Sladkých jedál sme vo Fit kuchyni už mali niekoľko a teraz k ním pridáme ďalšie. Však osené vločky sú tiež super. Všetko zdravé veci. Áno, kakao 100%. Chutné a fit, také sú brownies od Andrej Neumannovej. My použijeme len bielka a žltka, zo žltok môže upiesť maminka niečo. Dobre, podarujem ich. Sledujte Fit kuchyňu vo Fit TV. Začíname v piatok o 18:30 na obrazovkách Televízie Severka.